Hej, že aj ženy sú zázračné, však aj vy muži samozrejme, ale no čiže mňa ženy fascinujú, mňa ženy fascinujú a vlastne aj ja sama seba fascinujem. To máme spoločné. No, my sa zase fascinujeme sami seba, že aký my sme. A nehovorím, že je to ľahké s nimi byť, hej, čiže odkedy robím so ženami, tak o to viac chcem byť zase s mužmi, hej, že doľaďovať ten vesmír, ale není to jednoduché s nami, hej, že máme to svoje a to je práve, že vďaka tomu seba spoznaniu vieme potom vychádzať lepšie spolu aj v tých vzťahoch, aj v tých projektoch, hej, lebo to je tiež ten kľúč, že jak to tvoríme. Že ahojte, moje meno je Juraj, som z Ardov Slovakia a dneska natáčame 4. epizódu podcastu. Je tu so mňou Ivo. Čau, Ivo z Handicapu a je tu s nami Lenka. Čaute, zdravím vás všetkých. Tu aj vás, chlapci. Ktorá prišla vlastne ku nám za projekt Aurea. Áno, správne. Ale zároveň Lenka má veľké presahy, aj s vašim projektom. No. Toto asi by som mal začať odznova. Ne, dobre, ako podľa mňa je to fajn, debata jemne prúdi a ja sa s vami teda dlho poznám, s Jurajom celé veky, mám taký pocit. Hej, ja by som vlastne to asi trošku k tomu teda nejak povedal. Ne, musíme ísť od začiatku. Nie, ja to dám dokopy. Ja to dám zase dokopy ako vždycky, že napríklad tu Juraj, tu Lenka, tu Ivo, tam Blažej, tu podcastové štúdio Brept, díky. A tu Ardov Slovakia, tu Handicap a tam Aurea. A my tu všetci. To bol skvelý úvod. Ja viem, zase to bude v strihu na začiatku. Vynikajúco, akože no keby som ťa tu nemal, tak ja viem, že som tu na to iba. No. Hej. Ešte máš pekné okuliare. No Lenka, čau, ja som sa s tebou dlho nevidel. Čau, ahoj. Ako projekty vaše. Fú, no však kde začať, no však ide to veľmi dobre, no však ja tomu hovorím, že projekty idú tak, ako ja sa rozvíjam a posúvam nejak v živote. Takže veľmi pomaly, ale nerobím si srandu. Navonok pomaly. Na pozadí viem, pomaly, že tam kopec práce. A vnútorne sa rozpadávam neustále, aby som sa vlastne vždy skladala a posúvala ďalej. No ale v týchto projektoch ten zmysel, a o čom by som sa chcela aj dnes baviť, je vlastne princíp spolupráce, tvorivosti a taký ten, aj o hodnotách by som sa chcela dneska baviť. Takže možno to sú také veci, ktoré nie sú úplne také klasické a štandardné v tej spoločnosti, ale ja teraz s tým žijem, lebo čokoľvek, čo robím, či už je to vzťah, rodina, projekty, čokoľvek, tak vlastne je postavená na tých hodnotách, čo je taký akoby kompas. A to som vlastne pochopila, že nemám úplne také pevné v sebe, hej. Takže je to taká veľká téma, že vlastne čo chcem žiť, kto som, čo chcem tvoriť v živote, kadiaľ chcem kráčať, aké mám vízie, pretože keď nemáš vízie, tak sa tak nejako motáš, ideš zľava doprava, z nohy na nohu a sem tam aj cúvaš. Takže je to veľká téma, ja teraz sa akoby mám túžbu vzdelávať a seba spoznávať, lebo v tom vnímam tiež akoby kľúč toho, že to treba proste. Že to nevyhnutné v živote. Takže kultivovať samého seba, hodnoty, hovoriť o cnostiach a keď o tom málo vieme, tak rozprávať sa. Ja teraz cvičím na podcaste, ja to musím povedať. Od nadace Baťa. A tam vlastne sa učím princípy baťovské, ktoré sú presahujúce, inovatívne. To, čo fungovalo pred 100 rokmi, funguje teraz. Prečo? No, lebo je to o tých hodnotách. Takže takýto som dala úvod, možno odveci úved. Všímaš si, že sme tu zbytoční Hej, dneska. akože, lebo ono je to, že my sme vlastne vedeli, že to takto vlastne bude. Hej, my zavoláme vlastne Lenku. My už vlastne vieme, že do čoho vlastne ideme a to znamená, že my tu budeme takto sedieť. A to je vlastne super, pretože vieš, akože Lenka má toho tiež toľko, že by tu mohla byť viacej podcastov, takže na budúce ešte... Dúfam, že ma zavoláte, že nelen jedenkrát. Porozmýšľame, no. No, tak... Toto už je vlastne taká vec, že ja si to viem nejak tak predstaviť, že my by sme vlastne mohli tých podstat... To by sme nový podcast mohli podľa mňa založiť. Hej, že rozprávať sa vlastne o tých veciach nielen životných, partnerských,
to som možno, že nepovedal, teda na začiatku, že Lenka... Taký detail malý. Lenka je aj moja životná partnerka. Budúca manželka, ne? Budúca manželka, s ktorou asi už máme 4 deti. To detail, no. Hej, Moja taký, nie. Aj keď je. s Lenkou sa ja poznám najprv, som sa spoznal najprv s tebou, až potom teda si sa pridružil, takže nárokujem si tu ja tiež. Čiže ja som vlastne také vaše dieťa. Taký, no, nie, ty si sa tak nejako pridal. A som dneska rozmýšľal, že sme sa stretli prvýkrát kvôli čomu. No, samozrejme cez nejaké projekty. Hej, tie bezbariérové veci tvoje, to ma tak zaujalo, že si typek. A potom som zistila, že naozaj, že si... Jurovi sa tu trasú už ruky, hej. No. Ale áno, a bolo to dosť dávno, ináč, keď si tam riešila Mičurín. No hej, to bolo to. To sa tiež dúfam k tomu dostaneme, lebo verejnoprospešný záujem je úplne tiež kľúčový pre nás, pre všetkých. Ja a nevieme o tom vlastne moc. takto kradnúť vlastne to a nedopovedal si, že sme životní partneri a kedy sme sa prvýkrát stretli, vieš? No, pred nejakými 8 rokmi. Ale neviem. Tento podcast sa otočil proti tebe. No, však ale pre mňa toto je špeciálny podcast, hej, čiže... Dokonca som sa musel pripravovať a vieš, čo som vlastne robil? Vieš, čo som robil? No, ja som si dal ešte do Google, do ChatGPT, že napíš mi niečo o Lenke. A toto bolo celkom zaujímavé. Akože mám to spísať, to nebudem teraz akože riešiť, ale... To zavesíme pod video. Ale je to, hej. Ale dobre, ne? Je to super. Hej, dobre, to trošičku som to musel upraviť, lebo sa tam pomýlil, ale akože inak super. No ale dobre, poďme k tomu, že kto je teda Lenka Hamšiková. No. Ja možno by som len dal taký trošičku, že jak ťa vnímam teda ja. A potom by si mohla o sebe teda ty niečo povedať. Tak ale dúfam, že dobré veci dáš teraz. Najlepšie. Ja ťa berem v prvom Vybral rade. si ty najlepšie. V prvom rade ako ženu. GPT mu poradil. Včera u terapeutovi to nebolo všetko len pekné, ne? Hej, no tak... Treba sa posúvať vpred, hej. Čiže žena, partnerka, matka. Milenka. Spoluzakladateľka Ardo Slovakia. Zakladateľka Aurej. Aktivistka. A podnikateľka. A spolutvorkyňa Dobrých nápadov. Koho? To som neviem. Lamp. Takto som si ťa ako keby dal do takýchto nejakých vážne? To som nevedel ináč. Hej? Lampy. No, lebo Lenkami ja to čistím od tých najväčších špín. Hej, to ju baví naviac, hej. Ja už idem do detailu a ona vlastne ten najväčší bordel. A tam sa tiež vlastne ozrkadluje tie osobnosti, vieš, ja tú špínu tak mordujem a teda Juraj to tak ona tam cibrí, vieš, a sa s každým detailom hrá, že aký to vím, som nervózna z toho. Dobre, povedz ty niečo. No nič, ja som akože podľa mňa, aj som si myslela, že asi som aj starená už, lebo však starnem, hej, povedzme si úprimne. A teraz sa cítim akože veľa robím, tak ja hovorím, že Boh mi to už teraz snáď vráti. Na deťoch mi to vrátil na veľa veciach, tak snáď aj už v tom plynutí v tých projektoch, že aby to išlo tak s ľahkosťou, aj finančne udržateľné, lebo však to je tiež veľká téma, ako robiť niečo s vášňou a s nejakým presvedčením a ako to pretaviť potom aj do tej finančnej hodnosti, aby to bolo v rovnováhe a udržateľné. No ale ja by som sa zadefinovala akoby žena, ktorá túži žiť svoj vlastný život a autenticky a jedinečne a čo najviac tou ľahkosťou a seba prijatím. Takže zase tam dávam tie hodnoty, hej, že nedám úplne tie role, ale toto je niečo, čo ma vlastne definuje a celý život som to nechápala, že čo to je, že prečo to tak mám, prečo prichádzam do rôznych tlakov a konfrontácií s rôznymi ľuďmi a to je vlastne to, že tlačíme sa od detstva do niečoho, čo nechceme a možno sa stávame postupne tým, kým úplne nechceme byť. A toto je niečo, čo vlastne aj pretavujem potom do tej aury, hej, že to vám potom, keď budete zvedaví, tak tam sú skratky v tom názve, lebo ja mám rada symboliku. Určite. Mám rada symboliku, takže tak, no. Neviem, či stačí moja odpoveď? No áno, ale ja by som možno, že aj pre divákov povedal, že ako ty vlastne balansuješ medzi týmto všetkým. Že, čo sa týka vlastne aj toho partnerského, rodinného, podnikateľského života, že jak sa tebe vlastne v tomto darí? No chodím neskoro. Hej, že
To je najväčšia vec, ešte ktorú nemám zvládnutú, však aj tu som meškala, ale videla som, že vlastne aj vy ste meškali nakoniec, takže nemusela som sa taká ponáhľať. No, ale to som rozmýšľala, že aj chcela som sa zbičovať, že zasa meškam, ale to je práve to, že tam potrebuje človek mať také väčšie pochopenie k sebe samému, lebo ja nie som úplne štrukturovaný človek, ktorý to má nasekané v šuflíkoch. Ja som človek... Áno, na to si tu ty. Ináč toto môžem potvrdiť, akože z toho, ako vás poznám dvoch. Hej. Vy ste Inga Jan. Áno, a to je to, že ja keby som to mala naštrukturované a v tých šuflíkoch nahádzané, tak ja proste by som už nebola sama sebou. Lebo to je presne to, že lebo každý to má nejak rád, hej, že podľa tej vlastne typu tej osobnosti. A ja vlastne som pochopila, že mojou kľúčovou vlastnosťou je tá spontánnosť, hej, že aj na tento rozhovor ja sa nemôžem pripraviť. Chápeš, ja to nemôžem urobiť. Čiže ja si vás navnímam, seba si navnímam, nejak si poviem, dám si zámer, že čo potrebuje byť povedané, čo potrebuje byť videné. A dôverujem nám všetkým, že to vyjde von. Hej? Takže ja takto nejako fungujem a fungujem tak aj v Aurei a teda aj v iných projektoch. A balancujem neustále, hej, že niekde sa mi tam tuto darí, tuto menej, ale myslím si, že keď sa tak zamyslím, to môžeš ty potom nejako vyhodnotiť, že nejsom, že by som uletela úplne, že matka alebo úplne ako podnikateľka. Snažím sa si to tak nejako možno podvedome ustrážiť. Pretože, a to je ďalšia veľká téma, bože, toľko tém. Žena, hovorím, že to budeme musieť rozdielovať. To budeme potom, určite. Akože... A však, ale chvála Bohu, že je čo, lebo si myslím, že mám už čo ponúknuť v tých mojich 44 rokoch. Že... čo som to chcela povedať? Teraz mi to ubehlo. Ale áno, žena podnikateľka, čo si vymenoval, pokiaľ si nesplní tú základnú svoju rolu a to svoje poslanie bytostné, a to je akoby žena voči žene, sama voči sebe, potom voči partnerovi, potom ako voči deťom a potom akoby až v tom poslaní alebo podnikaní, tak všetko sa to otočí vlastne proti nej. Hej? Čiže to je to rozpoznávať, že kto sme, čo potrebujeme, ako si nastaviť tie svoje priority a to, čo by sme mali žiť a potom ako keby všetko je to doplňujúce. Hej? Ja by som to možno aj tak povedal, prepáč, že ty vlastne si prechádzaš vlastne tou harmonizáciou, ale zároveň v podstate tvoríš tie veci v tom živote, že toto je vlastne akože to, čo ja na tebe vnímam a čo sa mi vlastne aj páči a čo vlastne oceňujem. Takže asi toľko to. Ale ja by som hneď teraz skočil na druhú vlastne nejakú takú tému, ktorá nás vlastne spája, a to je vlastne Ardo Slovakia. A tu by som možno nehal teba trošku, že jak si to ty vnímala, ten začiatok toho Ardo Slovakia? Že keď ti vlastne došiel do života. No, ja že ja chcem povedať, že ja som vnímal Ardo Slovakia začiatkom tým, že začal festival, kde som bol aj zavolaný a my sme sa vlastne v predminulom podcaste o tom dosť bavili, že ono to nebolo samozrejme iba také jednoduché, že zrazu festival vznikol, ale že to boli roky príprav a teda ja som veľmi vďačný za to, že som mohol takto začať veľmi dobre, veľkolepo s Ardo Slovakia spolupracovať a bolo to pre mňa veľmi podnetné a aj vlastne mi to potvrdzovalo to, že robíme všetci dobrú vec a že to má význam a vlastne to mi iba podčiarklo to, že treba to rozvíjať. No a teraz ťa už teda nechám, lebo... Akože super ďakujem, lebo podľa mňa presne takto to je, že človek nevidí úplne, čo všetko je za tým, že človek sa nejako možno mentálne a psychicky pripravuje roky, ale to nebolo, že teraz ja budem robiť festival. Hej. To je to, že vlastne niečo človek žije, niečo ti dáva zmysel, v niečom vidíš ako keby naozaj tú potrebu, že také niečo tu chýba. Hej. Mne osobne možno, že aj na celom Slovensku, že spájať ľudí po celom Slovensku, tých tvorcov, že vyzdvihovať ten potenciál, nechodí úplne než do zahraničia, však dobrá prax je fajn, to inšpirujme sa, ale však máme tu také obrovské poklady na tom Slovensku, nielen v tej tvorbe a v príbehoch ľudí, ale zasa prichádzam k tým hodnotám, že čo žijú, ako sa k veciam stavajú, ako to tvoria, toto umenie svoje, hej, že z čoho všetkého je to vyskladané. Lebo podľa mňa dotýkať sa len ako keby predmet
predmetov, hej, že je to pekná lampa, však fajn, ale umenie kultivuje nielen akoby tým zovňajškom, ale že tam je nejaký predsa pocit, tam je nejaký ten príbeh toho materiálu, toho človeka, ktorý sa toho dotýka, vyrába to. Takže toto mi vlastne trošku prechádzam od festivalu k tej podstate toho projektu ako takého. Čiže že ukazovať tú hodnotu, to obrovské bohatstvo, ktoré máme v tejto krajine. A pokiaľ, samozrejme, ja vnímam, že moc sa nevieme oceniť v tomto, ale poďme sa o tom začať aspoň rozprávať na začiatku, hej? Ja mám teda ďalšiu otázku rýchlo, aby sme to ja ešte dopoviem, lebo tam máme takú myšlienku, ak dovolíš, že akoby spájať ľudí po Slovensku, ukazovať tie hodnoty, ten potenciál a vytvára a pracovať aj s tým onlineom, čo je akoby tiež jedinečné v online. Že nejsom zaseknutý len v online, lebo však všetko je fajn, ale mne sa páči ten presah. Áno, že mne sa páči ten presah a samozrejme tí tvorcovia tam vnášajú tú vlastnú esenciu, pretože môže robiť 10 ľudí to isté a vždy to bude iné. Hej? Čiže ja vnímam aj v tomto takú, že možno objektívnosť, že nemáme nikoho za sebou, lebo aj keď máš nejakých partnerov na festivalu, že už vždy je to nejako ohnuté trošku, alebo ide to nejakým smerom, ako by si možno tí partneri prijali. A tým, že sme možno tvorili ten festival viac takže spontánne, z presvedčenia a skôr z tej vášne by som povedala. Chvála Bohu, hej, lebo ináč by sa to nezrealizovalo. Tak preto sa tam akoby napriek x veciam, ktoré sa tam úplne nepodarili, tak sa podarilo úplne to najkľúčovejšie vytvoriť takého toho taký intímny priestor a spoločného priateľského ducha v tom priestore. Že tí ľudia, a bola vojna vtedy, hej, že bolo po covide, boli ťažké časy a tí ľudia proste tam s ľahkosťou spolu boli, priateľsky k sebe prístupovali, objímali sa, hej, že a to je jedno, že ho nepoznáš. To je úplne jedno. To je super, lebo toto sme hovorili aj my. To je úplne jedno, že ho nepoznáš. Ty vieš, že vlastne on je podobný typek, podobne ladený, podobne priateľský, hej, že nemusíme si vysvetľovať, že základné bytostné veci, že keď dojdeš do kina a je tam úplná sráčka doslova do písmena, takže niekto ti povie, že to je super sráčka, hej, že je to vtipné, ja som sa zasmiala a hovorím, že toto nie je v poriadku. Že niečo tu nie je v poriadku, keď proste... No a takže to je ďalšia téma, samozrejme. No ja som to pomenoval minule, že tam prebehla chémia, ktorá mne sa na tom veľmi páčila, že, že tam zafungovalo strašne veľa vecí. A keby to nebolo autentické, Lenka, tak to práve aj na triko teda toho, že to bolo živelné, akože, tak keby to nebolo autentické, tak by to takto nedopadlo, som chcel povedať. Je to možné, no. Že a to je super práve, že toto sa mi na tom asi najviac ako páčilo. Ja som vedel, že ja tebe s týmto a s Lenkou vlastne, keď som že ti zahrám vlastne na tú tvoju, na to tvoje vlastne srdce, lebo ja to na tebe vnímam, že ty si sa vlastne akože do toho festivalu, môžem to tak asi povedať, že zamiloval. Hej, no, že... ja som to hovoril, lebo pre mňa bol zase ten cieľ, ten festival u nás urobiť a vy ste to zase urobili naopak. A práve to som sa chcel opýtať, že aká je cesta od festivalu cez Art of Slovakia po Aureu, aby si povedala. Ja by som ešte, akože ďakujem za otázku, ešte by som to doplnila možno, že Art of Slovakia ako projekt ma zaujal aj preto, to vlastne čo som nedopovedala predtým, že tam ľudí spája. Hej, že vytvárame cestu a cieľ zároveň a páčilo sa mi to akoby aj to prepojenie, hej, že ako projekt. Že dobre, tak tvorivosť, ľudia, nejaké príbehy, spájanie, že čo teraz ďalej, ako to dáš do toho projektu. A mne sa to akože mega páčilo, že aj ich predávať, aj ich propagovať, aj robiť PR, aj ich vzdelávať nejakým spôsobom, robiť to offline, v online. Ale a toto je tá podstata, ku ktorej sa dnes vraciam. Že pokiaľ to nie je tvoja téma, tvoja nosná téma života, nazvem to takto, hej, lebo ja môžem kľudne predávať pneumatiky, hej, že to je tvorivé, zaujímavé, niečo zarobím, hej, že jedna pneumatika je lepšia, vyberiem tú ako tú predošlu, ale mňa potom dobehli veci, že tým, že som to robila neudržateľne, že ma to veľa síl stálo, tak ako že teraz sa tomu hovorí, že vyhorela som, hej, že ako by som trochu vyhorela. Ale a potom som pochopila, že to umenie ako také, tým, že ja nie som, nebola som oficiálne nejaký umelec, nehovorím o tom, že niekto robí handmade niečo doma večer, hej, čiže tak ja som vlastne pochopila, že a ten život ti aj ukazuje, že tuto to nejak nejde, hej, že nejde, že, a prečo to nejde? Tak proste asi pravdepodobne to, možno není tá moja téma. Není tam ako keby, lebo keď to už je tá naša vlastná téma, tak vtedy to ide s takou ľahkosťou. A mne sa tam otvorila téma ženskosti,
Hej, čo si myslím, že pre každú ženu je veľká téma, lebo my ženy sme veľa odpojené, sme v tej mužskej roli, hej, že nevieme, kto sme, nevieme, čo potrebujeme. Tak sa tak motkáme v tom živote, čo je v poriadku, lebo však každý sa nejako učíme. Čiže ja som vlastne pochopila, ja keď nepochopím samú seba ako z tej pozície ženy, že kto som, čo potrebujem, kam kráčam, čo chcem žiť. A ja som nemala tie odpovede na tú otázku, tak som sa ako keby prirodzene dostala a mala som veľmi, veľmi silné volanie po ženách, že stretávať sa s nimi, nie ako keby úplne, že umelci, hej, ale normálne so ženami. A tam som pochopila, že potrebujem sa ako keby preliečiť. A to je vlastne tu, že tu sa už vlastne ako keby dostávame teraz do tej ďalšej vlastne časti, hej, tej aurei, lebo za mňa toto je to, kvôli čomu si tu teraz primárne. To, že sa môžeme rozprávať, čím sme si všetkým prešli VAR do Slovakia, ako sme to roky dávali nejak dokopy, skladali, aby to malo nejakú hlavu a petu, to je vlastne druhá vec. Hej, ale... Môžem ešte povedať, prepáč, že držím myšlienku, ale potrebujem povedať jednu kľúčovú vec. Ešte nedozrel čas na Art of Slovakia ani na Aureu, koniec koncov. Preto to tak dlho trvá. Hej, čiže môžeme si povedať, že nejaké veci, že sme sa zamotali, nejaké krízy boli, ale ja dnes zisťujem, že tieto projekty sú presahujúce túto spoločnosť, nadčasové, ale nie v tom, že vymysleli nejaké funkcionality v online, ale to musí byť naozaj o spolupráci. To musí byť naozaj o spolupatričnosti, to musí byť naozaj o solidarite, to musí byť naozaj o vzájomnosti. A to, pokiaľ ty nedozreješ cez to ego, hej, a tú osobnosť, a čo to znamená? Hej, že aby sme boli takíto. To znamená, aby sme boli nejako dozretí, aby sme vedeli byť empatickí, aby sme vedeli byť aj v tom súcite, aby sme vedeli prekonávať aj tie ega a tie svoje zranenia, ktoré máme. Čiže ja akoby tá doba už dlho volá po tej spolupráci, hej, ale to není o tom, že nastúpiš niekde do zamestnania a spolupracuješ vlastne, hej, lebo tam dostaneš niečo za niečo, ale ty šlapeš, jak ten šéf potrebuje. A šéf potrebuje zasa nejako. Toto je úplne na dobrovoľnosti a na presvedčení. A áno, potom to je aj o zaplatení nejakom, kde je tá udržateľnosť, ale tam sme ešte nedospeli a tam ako keby smerujeme. Hej, a tým, že my sa to učíme v tých projektoch komunikovať, nastavovať veci, vedieť sa postaviť sám za seba. Hej, že vedieť, že kde sú moje hranice, že ja vlastne touto cestou úplne nechcem ísť. Ja nechcem robiť pre firmy za 100 € na hodinu niečo, kde je veľké úsilie a oni nás do toho tlačia. Nebudem to robiť. Ak áno, tak to chcem robiť kvalitne a s firmami, ktoré chcú robiť kvalitné veci a nie na povrchu. A to je to vlastne, že ty si mu to musíš ustať. Takže toto, keď si človek všetko ustojí a nastaví si to v sebe, vlastne, tak vtedy to ide. Vtedy to ide s tou ľahkosťou. Čiže od ľudí, ktorí by sa chceli pripojiť k Art of Slovakia alebo Handicapu alebo do Aurei, tak vlastne pomenuj to, kedy by to malo začať fungovať. Vnímam to takisto, že bez tej spolupráce tých tvorcov to určite nepôjde, lebo môžeš im dať nástroje akékoľvek, ale keď tí ľudia sami nebudú chcieť alebo nebudú chápať, že prečo sa spájame, prečo máme ten elán, prečo by sme si mali pomáhať, spolupracovať a tak ďalej, že skús to ty nejako pomenovať, prosím ťa, že aj v tej Aurei, či ti to aj funguje, alebo vlastne akými prostriedkami, alebo akými vecami prechádzaš a kedy si povieš, že áno, teraz to funguje, že teraz ľudia ja by som to zobrali za svoje. Ešte akože trošku, mne tam proste chýba niečo to, že aby si vlastne povedal teda, že čo tá Aurea je. Hej, že skús najskôr možno toto do toho teraz vsunúť, tak začni tým, čo je Aurea. Aby sme sa, hej, lebo my to vieme, no. My to vieme, hej, že ja viem, že aj Aurea, aj Art of Slovakia je vlastne veľmi prepojené. Aurea vznikla... Áno, aj Handicap. Hlavne Handicap. No, tak to by som to... Treba robiť reklamu dobrým veciam. A že to vlastne z toho nejak vzniklo. Že definuje Aureu teda, no. Aby si to nejak... Ja možno aj odpoviem aj tebe. Zároveň, že všetko sa deje v ten správny moment a každý prístupí v ten správny moment. A Aurea alebo aj vaše platformy sú pre každého, ale nie sú pre každého. Hej, to znamená, že v tejto fázi, v ktorej sme, prístupuje len k ten, ktorý vybračne ti ladí.
ktorý to nejak zachytí a vie, ja akože mám takú životný názor alebo pravdu, že nič nie je náhoda, čiže to, že niekomu frnkne do nosa nejaká platforma Handiku, Bardoslaky alebo Aurea, nie je náhodou a ja naozaj vidím, že výbračne to ladí, že aj minimálne akože s tvorcami, umelcami alebo s tou Aureou, tak ja nepotrebujem už moc vysvetľovať. To je ako keby môj človek, náš človek, hej, že sme v tom priestore spoločne, že nejako to vidíme podobne, cítime to nejako podobne, máme rovnakú potrebu, čiže je to v takej tej ľahkosti a nie je to teraz momentálne o nejakej kvantite, hej, že teraz ja potrebujem tisíce a tisíce ľudí, aby pristupovali, lebo ja sa učím, hej, to znamená, že potrebujeme si aj nastaviť nejaké procesy, spoznať tie veci, doladiť, nastaviť a to keď máš tisíce ľudí na platforme už není úplne OK, takže ide všetko tak, ako má. No a to je práve tá Aurea, že čo je Aurea, tak nemám to úplne zadefinované, hej, že Aurea je Aurea, ona sa, ja tomu tak hovorím, že ako by sa tá zrodila taká nejaká integrita alebo nová bytosť, hej, že ktorá si drží ten zámer. Lebo keby to takto nebolo, tak ja sa fakt, že už rozpadnem, zbankrotujem alebo čokoľvek. Má to pravidlá určite. Má to ako, ale také, ale by som povedala aj, že také spirituálne pravidlá, hej, že ona si ide to svoje, že Aurea je priestor, platforma, spoločenstvo, komunita. Je to jedno, ako si to pomenuješ, skupina ľudí, uzavretá, neuzavretá, je to jedno. Kde vytvárame priestor, ktorý je práve o tej podpore, ktorý je práve o tej pomoci vzájomnej, ktorá je práve o tom zdieľaní a ktorá je tiež o učení sa. Hej? Čiže vzájomne sa učíme, vzájomne sa držíme, čiže mne keď teraz ženy ďakujú, tak ja im to vraciam späť, lebo ako ja ich posúvam, tak zase oni mňa posúvajú a podporujú. Čiže úplne sme na jednej lodi. A toto je možno také výnimočné, že naučili sme sa v tých našich životoch vidieť ľudí hore. Hej? Že to sú tí, ktorí sú nejako zaujímaví, dôležití, tí gúrovia a že tí osobnosti veľké a kadekto. Hej? Ale teraz máme sa dostávať k tomu, že a každý jeden človek ma môže inšpirovať a môžem si o ňom povedať, že toto robí na prd, hej. A každý jeden, aj ty, aj ja, hej, že v niečom som cool a v niečom nie, ale my si vyberáme tie niťky, ktoré ja použijem pre svoj život. To znamená aj ten guru, hej, alebo aj ten bezdomovec na ulici môžu byť vlastne rovnako inšpirujúci. A to je práve na Aurej výnimočné, že my nemáme pódia. Hej, že Lenka niečo rozpráva, ja nevidím v tom zmysel. Môžem povedať niečo takéto, akože nejaký príbeh, hej, ale ja sa robím rozhovory s obyčajnými, neobyčajnými ženami tiež a to každý jeden príbeh je brutálny. Hej, že a väčšinou tie veci ešte odzniejú také tie hlbšie mimo kamier, samozrejme, lebo niečo je akoby veľmi, veľmi silné a to tam, čo sa človek dozvie fakt, že ten život je zázračný, hej, že aj ženy sú zázračné, však aj vy muži samozrejme, ale no čiže mňa ženy fascinujú, hej, mňa ženy fascinujú. A vlastne aj ja sama seba fascinujem. To máme spoločné. My sa zase fascinujeme sami. A nehovorím, že je to ľahké s nimi byť. Hej, čiže odkedy robím so ženami, tak o to viac chcem byť zase s mužmi, hej, že doľaďovať ten vesmír, ale není to jednoduché s nami, hej, že máme to svoje a to je práve, že vďaka tomu seba spoznaniu vieme potom vychádzať lepšie spolu aj v tých vzťahoch, aj v tých projektoch, hej, lebo to je tiež ten kľúč, že jak to tvoríme. Ešte mi napadlo teraz, keď sme sa vlastne o tom rozprávali, že čo je Aurea a hneď mi tam ako keby aj to, že čo je vlastne Ardoslovakia, čo je Handiku, možno, že pre nás troch, že to je vlastne taký vzdelávací program. No určite, ako u nás to platí, že je to na obidve strany. Že aj my, naša komunita má čo každý si tam vlastne prechádzame a tou podporou vlastne ako keby rozvíjame tie svoje aj zdatnosti. No my sa tým netajíme teda o pravde. Áno, malo by to byť asi o tom, lebo keď už človek je najmúdrejší už nás. No, ja mám niečo, chcem sa spýtať Ďura, či niečo má, pretože zase sa rozhovoríme. Mňa tu tlačí jedna taká otázka, ktorú mi aj nahráš, aj odpovieš pre mňa sebe. Čiže, Ďuro, chceš niečo ešte sa spýtať? Ešte ako ja tu mám kopec otázok, ale musím nehať aj teba trošičku hovoriť, že aby si tu teda nebol len za toho pekného. Dobre. Lenka, počúvaj. S peknými okuliármi novými. Ďakujem.
nastala taká vec v minulosti, že na web teda Aurea je teda striktne ženský nejaký, prepáč, keď to zle pomenujem, určite má oprav. Áno, už by som aj ťa opravila. Môžem? Ja ti iba poviem, ako to vnímam ja. A práve možno, že to bude nejaká spätná väzba na to, že to aj ľuďom dovysvetliť. Pretože presne tam mierim. Ja Aureu vnímam ako nejaký ženský kruh žien, kde sa ženy podporujú, kde je to vyslovene také nejaké ženské, rozumiete si, viete, aké máte potreby, kam chcete ísť, inšpirujete sa a tak ďalej a tak ďalej. Je to nejaký okruh komunity, kde teraz budem parafrázovať na komunitu zdravotne znevýhodnených. Tá otázka moja znie v tom tak, že stala sa taká raz vec, že Lenka si vyhodila nejaký, že hľadáme niekoho na fotografovanie a ja som ti tam pinkol proste človeka. A ty, že nie, musí to byť žena. Aha, a ja som si povedal, jasné, to sú vaše pravidlá, ale toto je mi veľakrát napríklad v Handicape vyčítané, že no, vy chcete byť strašne akože chcete byť inkluzívny, díky. Chcete byť inkluzívny a potom si tam nepustíte proste niekoho, kto by vám tam poradil, pomohol. Vysvetlila si to už aj dneska, že by sa ti rozsypal určitý nejaký systém. Máme to presne tak isto, ale teda povedz mi, že ako to mám teda navnímané tým pádom, že či to vidím takto správne. Dobre si mi pinkol, lebo vlastne ja ti poviem, kde sme dnes, ale kam kráčam. Hej, to znamená, mám i víziu, že z Aury sa stane jedného dňa sebarozvojový portál pre mužov aj ženy. Čiže je otvorený. A dokonca československý portál. Hej? Čiže nemyslím portál vesmírny, ale akoby nejaký priestor, platforma. Hej? Lebo ja vnímam, aj dôležité vnímať, že kde sme ako spoločnosť, aké sú potreby akoby spoločnosti, komunity až po nejakého jednotlivca. A však všetci vieme, čo sa deje okolo nás. Tí tlaky, stres je obrovský a to bez seba rozvoja a nejakého preliečenia sa a nejakých akoby takýchto krokov to nepôjde. Hej, a nerada hovorím, že sa to nedá. Niečo toto sa naozaj nedá, pretože pracovať na sebe, vyľaďovať, niektoré veci človek nedá, čiže zase v tej spolupráci zase prepájam sa nejako s niekým, lebo niekto je dovzdelanejší alebo má viacej informácií v nejakej téme. Hej, ja teraz nebudem hovoriť o zelených potravinách, toho veľa nepoviem, lebo proste neviem. Tak budem hľadať ľudí, expertov, ktorí hej, není to teraz dôležité, čiže ale vízia je prepájať sa aj s mužmi. Hej, že aj to robíme. Napríklad festival, k ktorom sa za chvíľku dostaneme, čiže prepájať sa s mužmi. Robili sme aj podujatia, kde boli muži, ale tieto menšie podujatia, ktoré sú akoby pre naše členky, bývajú niekedy aj veľmi intimné. Tam sa dejú naozaj, že pomenovávajú sa veci a keby tam behal fotograf muž. Ako niekedy to ani tam nemôže byť fotograf, lebo je to tak intimné, ako by sa otvorí taký duchovný priestor na zem. Ja som skôr naražal na to, že si do komunity nepúšťaš nikoho iného. To nie. To možno, že ako si odpozoroval ako pozorovateľ, ktorý sem tam niečo vidí, ale nie je to úplne tak. Ja skôr aj teraz napríklad na festivale som potrebovala to doladiť práve aj s mužmi, hej, že bude tam aj Juraj, dúfam, že aj vy prídete, ak budete mať čas z Handicapu, mal by tam byť chalan, čo bude predávať med, hej. A mi sa to páči, slovenské, lokálne tvorcovia rukami to vyrábajú. Takže presne, ako je to hlavne o nás členkách, o ženách. Tým budem vždy dávať, tým budem dávať vždy ten svoj prísľub, lebo spolu to tvoríme. A teraz aj dokonca, keď riešime, a to sú detaily, ktoré ja stále hľadám, lebo všetko je to postavené na detailoch, že budeme robiť aj napríklad na Aureji, náš catering. Normálne, že kuchyňu, to je akoby naša značka, že budeme aj pracovať s tými pochutinami, tak kamoška mi hovoria, to sú tie detaily, ktoré ja vždy nemám odpoveď, že zožijeme niekoho nejakú pracovnú silu, hej, za neviem koľko peňazí, lebo hej, to sú tie také klasické veci, a že nie. Opýtame sa od nás už, z tých žien, že vždy im dám skôr priestor, lebo oni my to spolu tvoríme. To je v poriadku, ale mohol by tam byť muž? Áno, alebo aj bude. Hej, bude tam jej partner, neviem čo, ale ako, na čo už ja pôjdem do priestoru vonku, lebo vlastne aj ten portál má byť o tom, a to je tá moja vízia, že mňa teraz kontaktujú ľudia, ktorí majú deti, ktoré sa seba poškodzujú, hej. Hľadáme psychiatrov, hľadáme psychologov. Potom báby chcú podnikať, hľadajú biznis fotografky v Nitre, neviem čo. A mne píšu, lebo ja mám tie kontakty.
hej, ale ja už chcem, aby v budúcnosti si naťukajú, čo potrebujeme, neviem, biznis fotograf, Nitra, baba do 30 rokov, hej, vyplujú ti nejaké 3 profily, ty si kúkneš na základe referencie, empatii, hodnôt, neviem čo, že aha, Janka sa mi páči, lebo má aj dobrú cenu, klik, vybavené. Ne, že teraz ja tu odpisujem, hej. Super. Dobre, a toto ja som myslel, že to je také dosť prísnejšie. Práve, že nechceme byť nejaká ako keby sekt, áno, niekoho napadne aj sekta. Že sekta žien, alebo nejaké feministky. Hej, ja to som ani netvrdil, ale predsa len dneska si to povedala, že malo by to mať nejaké pravidlá. Áno, a pravidlá sú dôležité. Ale vlastne ty čerpaš hlavne ako keby, ty pracuješ so ženami, takže ja ako s postihnutými, tak ty so ženami. Áno. No a ja by som sa hneď teraz Juraj konečne môže niečo povedať. Dostal a v skratke, aby si nám vlastne niečo povedal o tom festivale, lebo už sa nám blíži čas ukončenia tohto našeho parádneho stretnutia. My sme len začali teraz. Hej, a čo to je presne, ja som to tak trošičku akože tušil, že sa nám to bude tak, že my by sme vlastne mohli urobiť aj viacero častí. Podľa mňa aj film by sme urobili, že to sme chceli kedysi, ne? Určite, ale poďme na to, povedz teda. Festival, o čom bude, kedy bude, kde bude, kto tam vlastne má prísť, môže prísť, nemôže prísť, ale máš na to 5 minút. 5 minút? Ja som 7 minút. Môžu ísť? Bude to bezbariérové? No, toto je problém, tento rok. Ale tak rozvíjame sa, posúvame sa, lebo myslel som, že tam je výťah, neviem prečo, bude to v Dancehause, hej, na Kramároch, bude to v 5 sálach, konať sa to bude 1. decembra a nemala som kostru, nemala som nejaký koncept, mala som len zámer, že chcem zasa akoby ukázať tú tvorivosť tých žien. Hej, prepájať ich vzájomne a dať tú esenciu tomu festivalu, že podpora zdravia, podpora sebarozvoja, podpora tvorivosti. To sa mi to tak modelovalo a rada by som, aby prišli naozaj, že aj ženy, ktoré zaujíma náš projekt, alebo aj muži, samozrejme, tí tam budú akoby aj tvorcovia, ale aj návštevníci. Nech prídu rodiny, budeme prizvať aj HRistov. Pretože my chceme ako keby aj tú tvorivosť a nadanie nie len teda žien, lebo my máme aj taký, možno to som nepovedala, že Aurea má svoju online platformu, sociálnu sieť, kde sú profily žien, e-shop tam máme, magazínové rozhranie, máme tam benefity pre firmy, to ako keby už s presahom do tej reality, hej, čiže tú tvorivosť tých žien presúvame do firiem, aby tam mohli robiť zážitkové veci, sebarozvojové veci od šiacu až po, ja neviem, tancovanie, sebarozvoje v téme ja neviem, zdravia, stravovania zdravého, hej, bubnovanie. Čiže my potrebujeme aj tých HRistov, aby pochopili, kto sme a čo sme, prečo to robíme a že spoluprácou vieme priniesť, myslím si, že dobré veci aj zamestnancom a do firmy. A je dôležité pracovať s tými firmami. A potom vlastne v realite máme podujatia networkingové pre deti, pre ženy. Robíme teda ten festival. Vytvoril som taký mini coworking na Tyršovom nábreží, aby spolu pracovali tie ženy. A ešte určite niečo by som tam našla, keby som si spomenula, ale že snažím sa prepájať to. A ten festival bol pre mňa kľúčový v tom, že cítila som potrebu aj v tomto meste vytvoriť niečo nové. Že nielen umelecký formát alebo nejakú jednu tému, ale poňať to zasa akoby zachovať ten princíp toho spájania, že to není o Lenke, hej, vôbec, to není o Lenke, to je o nás ľuďoch, čo kto tvorí, čo kto robí, to je o inšpirovaní, vzdelávaní sa a s tými ľuďmi, ktorých ja stretávam na bežnom živote a ktorých si veľmi vážim a tvoria mega veľké veci a nemyslím to teda, že megalónmanské, ale pre mňa úplne, že až odpadávam, že tak sa stali partneri toho festivalu. Hej? A pre mňa napríklad Skyro, hej, to musím povedať, lebo môj syn tam chodí do školy a to je úplne inovatívna škola, ktorá konečne je prvá, ktorú registrujem, ktorá má ten správny koncept, hodnoty, filozofiu, víziu a sú v tom slobodní aj finančne, pretože toto nie je ich biznis model. A to je
to kľúčové, že nejsú závislí od nejakého dotovania a financovania rodičov. Samozrejme, to hovorím v úvodzovkách, hej, lebo však pokiaľ nezaplatíš XY, tak hej, ale ja to vidím, že dávajú do toho tú zmysluplnosť, aby škola, a to môj Pálko vymyslel, že pokiaľ ťa škola nebaví, Skyro to zmení a môj Pálko chodí šťastný do školy. A je otvorený a je prijatý a vidím, že... A takíto ľudia, že... Konečne. A ja vidím, ale pre muža je to dôležité, že od toho detstva žije ten svoj potenciál, to, čo jeho baví. Nie, že niekto ho tam šupne a teraz tam bude chodiť. Čiže Ja určite musím sa trošlinku vrátiť. Povedala si vetu, že nie je to len o Lenke. A ja teraz už asi 10 minút rozmýšľam nad tým, že akože to začínaš vymenovať, že už by som aj rád došiel k počítaču a niečo začať robiť, lebo mám pocit, že dosť ešte treba doháňať. Dobre, ale iba som chcel povedať, je to o Lenke, pretože Lenka je proste inšpiratívny človek, ktorý ťa presne takto dokáže nakopnúť. Myslím si, že úplne super to budú takto isto vnímať aj diváci podcastu. Je to aj o tebe, je to o mne, aj o Ďurovi, ale ty si toho tvárou a naozaj ako keby som bol očesaný, tak dávam klobúk dolu, Lenka, že pre mňa si inšpiráciou zase v tom, čo robíš v tej Aureji a preto to ma to spájanie a to Adolf Slovakia veľmi baví. Pretože ja určite siahnem do vašej komunity, keď budem niečo vidieť, že tam je priestor. Ty samozrejme, my máme tiež zdravotne znevýhodnené ženy. Čiže tam nie je problém to prepojiť takto. A toto sú vlastne tie nastavené to by som im chcel, aby to odznelo naozaj, určite. Presne toto sa snažíme. Ja by som, ale musím ti už zobrať teraz slovo, lebo naozaj... Môžeme ešte jednu posunúť vetu? Lebo víš, naozaj, pretože ja to vždy tak, ale lebo toto je veľmi dôležité, musí. Lebo preto by mohli ísť hociaké ženy k nám, hej, a samozrejme, že tých komunít je veľa. Takže ja som za to vďačná. Každý nech si nájde tú svoju vlastnú komunitu alebo skupinu, alebo akúkoľvek, ja neviem, organizáciu. Ale to, čo ja vnímam, ženy v Aureji sú ženy tvorivé, ktoré chcú žiť už nejaké tie svoje sny, hej, niečo vyrábať. Nie sú to úplne tie baby, ktoré sú niekde v korporáte zamestnané, hej, alebo sú, ale už rozkúkavajú sa po nejakej tvorbe. A k tomu sa chcem dostať, že pracujeme akoby aj s tými ženami, ktoré sú budúce podnikateľky, nazveme to. Alebo freelancerky, alebo to je jedno, tvorivé ženy. A tam je tá kľúčová vec, ktorú ja som pochopila, že riešime tam aj vzťahy, hej, riešime tam deti, výchovu, sebarozvoj a tak, ale ja som pochopila, že čo teraz by som ja chcela učiť je naozaj tie základy toho podnikania, tej finančnej gramotnosti, takého toho kritického myslenia, ktoré nemáme osvojené. Čiže toto som pochopila, že aj teraz, keď sa bavím... Každá komunita by potrebovala. Ale nielen komunita, ale nielen ani Slováci ako takí. Hej, že my sme akoby v tomto nedovzdelaní, nerozumiem úplne, akože samozrejme nechcem kriudiť všetkým, ale vidím to sama na sebe. Hej, že ja neviem, teraz bude zvýšenie DPH, hej, a tak sa pýtam ženám, že ako sa pripravujú do budúceho roku na toto. A povedia, že mne sa to netýka, lebo mám DPH-čkú firmu. Hej. A ja som vlastne kúkam, že takže odpočítam, že klik, tik, tak, vieš, že my vôbec nevieme, že vlastne, čo to je. Čiže finančná gramotnosť, pripraviť sa na ten život, zabezpečiť si ho nejako, že 1+1 sú 2. A to isté aj v tom kritickom myslení, že je ako keby jeden extrém a druhý extrém, hej, že na jednej strane mi povedia ženy, že všetko je to v poriadku, všetko sa to deje tak, ako má, učíme sa tu všetci, že proste to, že niekoho niekto oklame, je jeho príbeh, on si to musí zažiť, hej, a potom ten druhý, že tí sa akože škrtia, držia všetkého, ale prečo to nemôže byť niekde v strede, hej, že všetko je to v poriadku, áno, a nič sa nedieje náhodne, ale čo keď sa môžeme o tom baviť a dovzdelávať, čak o tom je to dovzdelávanie, lenže my sme takí bloknutí, že učiť sa niečo a vzdelať sa z tej školy, hej, ktorá nebola efektívna a dobrá. Ale teraz by sme sa... Mal som ja vyčleniť viacej času. No hej, ale toto som chcela povedať, že lebo to je kľúčové a dôležité a podľa mňa aj ja to teraz tak žijem, že aby sme sa postavili sami za seba, za svoje hodnoty, za to, čo je dôležité, čo pre mňa je dôležité. Ty to tak nemusíš mať a keď ma nechceš počúvať, tak ma nebudeš počúvať. Ale to kritické myslenie, tým, že som aj aktivistka, hej, čiže my pracujeme aj so samosprávou, prvý, druhý, tretí sektor, hej, čiže tam potrebuješ sa pýtať a my sa nepýtame a tam je ten problém. Čiže začneme sa pýtať veci. Povedz nám ešte jednu vlastne vec. Kedy ma znova pozvete? Čo by si ešte chcela odkázať ľuďom, tvorcom na Slovensku? Aha. Skús to v skratke.
aby sa seba rozvíjali. To je proste kľúčové, lebo ja vidím, že úplne skrátke to neviem povedať, ale je to kľúčové a dôležité tiež, že ľudia sú zablokovaní a boja sa ukázať samých seba. A boja sa predávať a ja ich chcem len pozbudiť, že proste musíme si prejsť cez tú krízu, hej, že je ľahké sa už báť a my sme sa báli skoro všetci celý život, ale ono je krôčik po krôčiku robiť tie malé zmeny a ísť kúsok bližšie k sebe, pretože ak neurobíme tieto malé kroky, tak proste sa neposunieme. Takže toto by som chcela povedať, že a sme tu, aj vy ste tu na to, aj Handicap je tu, Artoslovakia je na to, že pomôžeme im, urobíme im, ako keby pozbudíme tvorbe webu, grafiky, dizajnu, webinárov, tento super podcastové štúdio Brept, hej, chápeš, že však všetko to tu je. Všetko to tu je. Len my si myslíme, že nemôžem, nemám, neviem, nezaplatím, neviem, ale proste všetko to tu je. Ako aj mi ľudia hovorili, že proste Skyro je drahá škola, neviem aká, ale ja som vedela, že toto je moja cesta a môj cieľ. Že toto chcem môjmu synovi dopriať a bolo mi jedno, že na to nemám. Ja som hľadala tie cesty, čiže hľadajme cesty a užívajme si ten život, lebo naozaj zajtra to nemusíme byť a už to nie je klíše. Lenka, ďakujem veľmi pekne, že si prišla do tohoto nášho podcastu. Snad ne, posledný krát. Bože, toľko tém mám. Ja si myslím, že to budeme musieť niekedy v budúcnosti nejak dať dokopy. Dajte 90 minút. Chcel by som sa takto poďakovať aj vám, ktorí ste to dopozerali až do konca. Tento diel zdá sa, že bude o trošku dlhší, ako sme mali minulý. Ale sledujte nás, podporujte nás, zdieľajte nás a zapojte sa či už do Artoslovakia, alebo do Handicapu, alebo do Aureji. A všetkých vás pozývam takto na festival Aurea, ktorý sa bude konať 1.12. tento rok tu v Bratislave. Čaute. Čaute. Čaute, vidíme Ďakujem, sa. Alenka. Čaute. Ďakujem aj ja za pozvanie. Ďakujem, čaute.